Serum Nariasi Revitalash používam od roku 2023 od decembra, takže mi beží už druhý rok a každé ráno si ďakujem za toto rozhodnutie, že som mu dala šancu, pretože mám vďaka nemu takéto krásne, dlhé, husté a hlavne vytočené myhalnice. Či už sa nejaká žena líči ráno výraznejšie alebo menej výrazne, krásne myhalnice sú niečo, po čom túži každá jedna z nás. A ja som veľmi rada, že sa mi táto túžba naplnila vďaka tomuto seru, ktoré odporúčam nielen svojim sledovateľkám, ale aj každej mojej kamarátke, rodine a známym. Ja sama často chválim iné ženy, pokiaľ sa mi na nich niečo páči a veľmi oceňujem, keď dokáže žena pochváliť ženu. Mne sa veľmi často stáva, že mi napríklad pani predavačky v obchodoch a potravinách chvália myhalnice alebo recepčné na hoteloch dokonca. Takže ja tomuto séru Nariasi Revitalash robím reklamu nielen na sociálnych sieťach, ale aj všade, kde chodím a každému o ňom hovorím. Hovorí sa, že oči sú oknom do duše a vy si ten svoj pohľad naozaj dokážete prirodzenou cestou počiarknúť. Ráno si ich už len potom doťuknete pri líčení a môžete vyraziť do sveta. Odporúčam ho nielen na sociálnych sieťach, ale všetkým svojim kamarátkam a známym.